Takže sa napíka na papek. Hlavu dúka! Hlavu dúka! Dobre, poďme na bok zatiaľto, lebo nás tu zastrelia. Zatiaľ takto, hej? Potom zavoláme helikoptéru, sanitku. Ošetrujeme! No, asi ťažko sú to pílko. Môžeme vyskúšať. Nech jeden do druhého. No, tak pekne. Niečo sa naučíš. Aj doma umývaš? Decka, otočte sa ku mne. Boli ste super, hej? Takže za mňa ďakujem. Pekne pomaličku na cestu idete na autobus, hej? Čaute. Čaute, čaute.